Slovanské, predkresťanské ponímanie sveta bolo stáročia potláčané. A to nie len mocou štátu kresťanskou, ale aj komunistickou vládou. Slovanské obrady a tradície boli vykorenené, stratené v zabudnutí, zmenené a zahalené lžou. Preto je v súčasnosti neľahké znovu obnoviť slovanské ponímanie sveta, ba čo len uveriť, aká starobilá je slovansko-árijská kultúra. V súlade s predpovediami véd neodvratne nadchádza doba veľkej zmeny, ktorú civilizácia vníma nerada. No aj napriek tomu sa pokračuje v zahaľovaní pravdy lžou či podávaním polopravd. Môžeme to napríklad pozorovať na fenoméne roku 2012. Podľa véd nejde o koniec majského kalendára, veď okrem iného končí aj ďalších 300 indických kalendárov. Ide o reálnu astronomickú udalosť, súvisiatú s pohybom našej slnečnej sústavy. Takéto veci sa dajú vopred presne vypočítať. Samozrejme, že táto udalosť bude mať následky, no nepôjde o slepú hru živlov. Prekračujeme galaktickú hranicu dvoch svetov, vraciame sa domov. Sily svetla sa ujmú toho, čo im patrí. No sotva to bude otázka jedného dňa v decembri roku 2012 nášho letopočtu, či pre nás roku 7520. Keď sa navraciame k slovanskému ponímaniu sveta, treba povedať, že zahŕňalo nielen organizáciu života, ale aj poznanie o architektúre sveta, slnečnej sústave jarily slnka, o človeku a jeho minulosti, o vzájomnom pôsobení so zemou, o vplyve vesmírno-galaktických procesov na rozvoj človeka, ľudstva a tak ďalej. Z niektorých uhlov pohľadu svetonázor Slovano-Árijcov predstihuje poznanie, ktoré je dostupné súčasné vede. Texty slovansko-árijských véd siahajú do pradávnej minulosti. Nejde o kópiu indických véd. Napríklad v Rigvéde sa opisujú tajomní bieli Árijci, ktorí v dávnych časoch prekročili hory Himaláje a priniesli predkom dnešných Indov poznanie védy. Rovnakú informáciu nájdeme aj v starej perskej Aveste, čiže Aria Veste. Prečo o našich vlastných védach dnes nič nevieme? Zamenili nám dejiny históriou, vieru náboženstvom, kultúru civilizáciou, kniežatstvo kráľovstvom, državu štátom. Nejde o ekvivalentné významy a už vôbec nie o hru slov. Dejiny fyzickej likvidácie véd zahŕňajú tak pálenie kníh, ako aj fyzickú likvidáciu nositeľov prastarej kultúry. Slovansko-árijské védy prežili 1000 rokov len v tajnosti na Sibíri a niečo z nich na Islande. Po dlhej dobe vyšli v Rusku roku 1949. A tak môžeme načrieť do hlbokej studnice poznania, ktorá sa javí pred nami. Čo sú to slovansko-árijské védy? Slovansko-árijské védy je súbor fundamentálnych informácií o materiálnom i nemateriálnom svete. Slovansko-árijské védy nie sú náboženstvo ani viera v dnešnom ponímaní viery a náboženstva. Slovansko-árijské védy je vzdelanie. Slovansko-árijské védy človeka nikam nezačleňujú a nemusí byť príslušníkom žiadnej náboženskej či inej skupiny. Slovansko-árijské védy učia človeka žiť podľa svedomia, pracovať pre blaho rodiny, nebyť a nemať pánov. To je podstata učenia slovansko-árijských véd. Slovansko-árijské védy hovoria, že z tohto učenia vychádzajú aj iné staré učenia, transformované do náboženstiev, teda aj buddhizmus, hinduizmus, brahmatizmus, africký šamanizmus, americké indiánske náboženstvá a iné. Slovansko-árijské védy do ničoho nenútia, nič neprikazujú, nabádajú na rovnosť medzi všetkými ľuďmi, neuznávajú akúkoľvek formu nadradenosti niekoho nad niekým, vyjadrujú poznanie o spoločnosti bez pánov a poddaných, nesúhlasia so žiadnym politickým zriadením. Slovansko-árijské védy len odporúčajú žiť v lade s vesmírom.